Opa. Tak, pamätám, pamätám, no. A ja som sa tu vyhodil na 85. No ja viem, už na vrchu. A Marek sa mi smial, že jak ten 2,5.
more tih skalinov, ti kokos. Davaj. Ti neni? Nič. Zabijem ťa. Tak čo som teraz spravil, že kúdne ťa v tom kopci predbehnú, vieš? No v tej tráve. V tej tráve. Zadok takto, počúvaj, takto som išiel. Púsom na zemi, drahu trtr, a v tom kopci mi to chlamotorka takto navazí. Ale udržal som. Pomeň.